Sviatok svätého Bohozjavenia nášho Pána Boha a Spasiteľa Ježiša Krista patrí medzi najstaršie sviatky a zaradzuje sa k 12. veľkým sviatkom liturgického roka. Sláviť sa začal už koncom 2. a začiatkom 3. storočia. Liturgicky sa jeho slávenie veľmi podobá na slávenie sviatku narodenia Pána. V predvečer Bohozjavenia rovnako zachovávame prísny pôst. Slávime veľkú večiereň s liturgiou svätého Bazila Veľkého s 13 starozmluvnými čítaniami, ktoré sú tematicky zamerané na krst. A neskoro večer sa slávi veľké povečerie s lítijou a požehnaním chlebov, pšenice, vína a oleja. Špecifickou bohoslužbou tohto sviatku je veľké svetenie vody, ktoré sa koná len na sviatok Bohozjavenia. Slávi sa buď v predvečer sviatku, alebo na samotný sviatok po božskej liturgii. Grécko-katolícka cirkev na Zakarpatí, ktorá sa riadi starším julianským kalendárom, slávila tento sviatok 19. januára jordánskym svetením vody vo všetkých svojich chrámoch. Pri tejto príležitosti mukačevský biskup vladyka Milan Šášik udelil v katedrálnom chráme v Užhorode viaceré vyznamenania dobrodincom a veriacím za príkladnú pomoc eparchii. Táto slávnosť má na Zakarpatí už viac ako 10-ročnú tradíciu. Dnes je práve 17 rokov, ako som slávil svoju biskupskú primičnú liturgiu v Nitre, v katedrále. Som vďačný, že pán kardinál Jan Chrysostom Korest súhlasil, aby bola odslúžená grécko-katolická liturgia. Možno to vie od čas svätého Cyrila Metoda, ako to bolo, ale vtedy bolo to naozaj také poďakovanie Pánu Bohu za mnoho milostí, ktoré mi dal, a zároveň prosba, lebo nevedel som, čo ma čaká. Takže tu v mojej eparchii slávim mukačevskej eparchii 17. Bohojavlenia sviatok, na ktorý svetíme jordánsku vodu. A vždycky je to pre mňa naozaj také aj povzbudivé, aj vzrušujúce. Bohu ďaká, že stále sú to veľké zástupy ľudí, ktorí prichádzajú, aby boli účastní na posvetení vody, aby si tú vodu vzali domov, alebo si prinesú vodu, ktorá im je posvetená. A mám nádej, že teda pomáha všetkým, pretože keď používame aj tieto sveteniny s vierou, tak pomáhajú nám vo vzraste našej viery aj posvetení. Takže tento sviatok má takú osobitnú príťažlivosť a vidie to aj na tom veľkom počte veriacich, ktorí sa schádzajú. Ja som bol pozvaný vladykom Milanom Šášikom na tieto sviatky Bohozjavenia alebo Krstu Pána tu do Užhorodu, do katedrály. Za čo som mu veľmi vďačný, som veľmi rád, že som mohol sa vrátiť ako keby 2 týždne nazad. Bo viete, že naši veriaci grécko-katolíci tu na Zakarpatí slavia sviatky narodenia Pána podľa starého kalendára juliánskeho. Takže dneska sme
slávili, je 19. január, sviatky bohozjavenia alebo krstu nášho Pána. Máme takú tendenciu po sviatkoch, ako keby sa vrátiť do normálu, do našej každodennosti a tak zabudnúť na tú krásu, na tú radosť, ktorú prežívame počas vianočných či bohozjavenských sviatkov. Sviatky bohozjavenia sa nazývajú aj sviatkami osvietenia. Tak som trošku ľuďom povedal, že tie sviatky, ktoré sme práve slávili, ktoré ešte dnes oslavujeme, nie sú o nejakom vianočnom stromčeku, darčekoch, o dobrom jedení, ale že sú skutočne o Kristovi, ktorý na sviatky narodenia Pána prišiel na túto zem. Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna. A dnes na sviatku bohozjavenia alebo krstu Pána sme počuli skrz Ježiša Krista tie krásne slova povedané a vyrieknuté nad každým jedným z nás. Toto je môj milovaný syn, ty si môj milovaný syn, ty si moja milovaná dcéra. Preto som hovoril ľuďom, že vlastne tie sviatky nezávisia od stromčeka či od Betlehema, lebo tie už zajtra odložíme, ale keď my podovolíme Kristovi vstúpiť do nášho srdca, tak oni môžu byť celých 365 dní v roku sviatkami skutočne o tej radosti, sviatkami o tom osvietení a o tej láske, ktorú Boh prejavil k človekovu, že dal svojho syna a že tým pádom aj každého jedného z nás nazýva svojim synom. Tak som poprial všetkým ľuďom a prajem aj vám, aby skutočne tá radosť toho, že Boh nás tak miluje a že sa znížil a pozýva každého jedného z nás k obráteniu, aby naplnili naše srdce a tak, aby aj v tomto roku novom 2020 všetci sme boli svedkami tejto veľkej radosti, toho, že Boh mňa i teba nazýva svojim milovaným synom, svojou milovanou dcerou. Ja som do Užhorodu prišiel z farnosti Vydrník, to je rímskokatolícka farnosť v okrese Poprad a sme tu s našim pánom farárom Jaroslavom Kaníkom. To, že sa snažím pomáhať grekokatolíckej cirkvi, hoci som rímokatolík, tak predsa je to naša sesterská cirkev, no a snažím sa, pokiaľ môžem, pomôcť aj iným, aj iných za hranicami našej republiky, hoci aj u nás sa snažím, ale myslím si, že túto to potrebujú možno aj viac, jak my doma. Ja duže rada i ďakujem Hospodu Bohu za to, že on nám dal našeho episkopa, vladyku Milana, jaký vy znáte svojou prácou, svojimi zusilliami. Він дуже багато віддає своїх сил для розвідку і реконструкції і старих храмів. І ви чули, він уже неодноразово це говорив, що на теренах нашого краю, Закарпаття, побудовано більше 200 нових храмів. Я думаю, що зараз ми знаходимося у дуже прекрасному місці, де знаходиться наша єпархія, де відновлені всі зали, де відновлені розписи на знаменитого і ще на колись в Радянському Союзі на одного з кращих художників Союзу Йосипа Бокшая, які були повністю знищені. Це для мене є велика честь. І хочу сказати, що дякуючи владики Мілану, це була можливість така мені працювати. Десь приблизно я працював в єпархії десь біля 16 років. І за ці 16 років я відновив більше 700 метрів квадратних розписів. І є для мене то цікаве, що я вже став професійним реставратором, незалежно від того, чи маю я ту освіту, чи не маю. S otcom Vladykom som sa spoznal, keď bol v mojej farnosti Vydrník slúžiť odpustovú svetú omšu. Z tej príležitosti, že z našej farnosti pochádza kňaz Vincentín, ktorého on prijímal. Každý rok nás pozýva, čo je pre nás
pre mňa aj pre pána kostolníka veľká čest, že môžeme tu prísť, takže som si zamiloval toto miesto i liturgiu a musím sa priznať, že už rok každý deň z internetu cez stránku Logos sledujem online vysielanie a kým varím alebo niečo robím, tak mi pozadí znie liturgia, takže fascinuje ma aj grécko-katolická liturgia, aj spevy grécko-katolické, tie, vlastne tá východná byzantská liturgia, napriek tomu, že som rímokatolík, ktorý som nikdy nevedel, že čo sú grécko-katolíci, keď som bol na biskupskej vysviacke pána biskupa Jana Hirku v Prešove, v športovej hale, myslím, že to bolo v 90. tak som nešiel ani na sväté príjmanie, lebo som nevedel, či môžem ísť. Až potom mi podali, však si mohol ísť, to tiež také, jak naše. Ale ja som nevedel. Ja som čítal rozhovor s vladykom v časopise Postoj, kde tak povedal, že chodí a žobre ako biskup po celej Európe a nejaké prostriedky pre svoju eparchiu. Ukrajina, Ukrajine vtedy začala vojna, tak som si povedal, že na takúto jeho prosbu, alebo až by som povedal výzvu, tak odpoviem a tak som začal podporovať podľa svojich možností a podľa toho, čo koľko manželka ušetrila eparchiu Mukačevsku a som sa tu zoznámil s dobrými ľuďmi, v ktorých dúfam teda, že už sme aj priatelia a keď sa dá, tak považujem si za privilegium, že teda nejakú pomoc odo mňa príjmu. Tak a teraz už aj sa navštevujeme, aj v Bratislave ma navštevia, keď idú cestou okolo, aj volajú mňa, aj celú našu rodinu, aby sme prišli sem a už sme tu aj boli a je tu veľmi pekná krajina, dobrí ľudia. Ja som zo západného Slovenska, som rímskokatolík a nemal som žiadnu skúsenosť s grekokatolickou cirkvou. No, vo Vranove je kláštor redemptoristiek a ja som ho chcel vidieť. Tam som spoznal liturgiu a veľmi sa mi zapáčila. No a tak ju rád navštevujem aj sa zúčastňujem teda na bohoslužbách a tak toto je grécko-katolícka eparchia, vlastne matka všetkých ostatných eparchií, no a tak som tu.